Vítajte v rubrike Geológia v kocke, ktorej vám približíme našu planétu a geologické procesy, ktoré v nej prebiehajú. O ekologických katastrofách, ktoré páchame na našej planéte, ste už isto veľa počuli. V tomto videu sa pokúsime nájsť odpovede na otázky, čo robiť, keď už k takejto katastrofe prišlo. Začneme tým, že si predstavíme veľký tanker, teda loď, ktorá sa plaví na mori a prenáša ropu. Kvôli veľkej búrke však loď havaruje a potopí sa. Čo sa stane s ropou, ktorú prenášala? Tipnite si. Ponorí sa na dno alebo bude plávať na hladine? Keďže ropa je o niečo ľahšia ako voda, tak bude plávať na povrchu. Podobne ako plávajú mastné oká na slepačej polievke. Takto znečistená voda vie spôsobiť veľkú ekologickú katastrofu a zamoriť plochu až niekoľko tisíc kilometrov štvorcových. Tým nezabije iba podvodný život, ale napríklad aj vtáky, ktoré sa živia rybami. Našťastie sú tu geológovia, ktorí dokážu takúto katastrofu zmierniť. Treba však na to nájsť vhodný kameň. Nie kameň mudrcov, ale taký, ktorý dokáže do svojej vnútornej štruktúry nasať ropu ako špongia vodu. Predtým, než si povieme niečo o takomto kameni, trochu si zaspomíname. Pamätáte sa, ako sme si vo videu o sopkách hovorili o kaldere? Kaldera je prepadnutá sopka. Špeciálny názov pre kalderu, ktorá vznikne na jazere alebo v mori, je már. Keď sa takýto már zaplní vodou a začnú sa v ňom množiť riasy, postupom času začne sedimentácia, čiže usádzanie, až postupne vznikne spevnená hornina, ktorá sa volá alginit. Takáto hornina dokáže absorbovať, čiže nasať ropu a tým zmierniť dopady havarovaného tankeru. Na Zemi máme viacero hornín s podobnými vlastnosťami. Niektoré horniny dokážu pohltiť nielen tekutiny, ale dokonca aj pachy. Jednou z takýchto hornín je bentonit. Kto máte doma mačku, určite ste sa s ním už stretli. Táto jelová hornina sopečného pôvodu sa využíva ako podstielka pre mačky. Používa sa aj pri čistení odpadových vôd, v poľnohospodárstve alebo na výrobu liečiv. Druhým environmentálnym nešťastím, o ktorom si povieme, je kontaminácia, čiže únik znečistenia zo skládky odpadu. K tomu dôjde, keď sa poruší jedna z oporných stien skládky. Ak v okolí skládky preteká podzemná voda, dokáže sa kontaminácia rozšíriť na veľké vzdialenosti a dostať sa aj do pitnej vody v našich domovoch. Zistiť, na ktorom mieste skládka preteká, nie je jednoduché, pokiaľ nechceme rozkopať celé jej okolie. Aj v tomto prípade prichádzajú na pomoc špeciálne vyškolení geológovia, geofyzici. Tí sa zaoberajú fyzikálnymi vlastnosťami podložia, čiže hornín. Keďže znečistenie z odpadov mení chemicko-fyzikálne vlastnosti Zeme, geofyzici vedia zmapovať, na ktorom mieste prišlo k úniku a rovnako, kadiaľ toto znečistenie vsakuje do podzemnej vody. Vďaka tomu vieme zistiť, kde máme poškodenú stenu skládky a opraviť ju bez nutnosti rozkopať celé jej okolie. To bola len malá ukážka toho, aké praktické problémy musia geológovia pri svojej práci riešiť. Vidíme sa o mesiac v ďalšom vydaní Geológie v kocke, v ktorom možno stretneme aj múmiu.